Ahojte ľudia, som Štúdiovej TV a dneska tu mám takú ďalšiu srannú zaujímavosť po dlhšej dobe a tá je, akých youtuberov odhalene zničilo takmer celú kariéru. Čo dokáže byť aj veľmi zlé. Asi poznám nejakých, ale nepoznám akože všetkých men. Ale poviem vám toho asi takého najznámejšieho. A to je tak známy Dream. Dream, keď sa odhalil, tak viete, ako dopadlo. Nedopadlo čo sa to najlepšie. A predtým úplne strašne veľa videí. Úplne. Jedno video dával, tak strašne veľa zliadnutí mal a také. A teraz je tak toto, v koncoch. Ale ja som ešte zvedavý, keď sa odhalí Syria Curry, známy český youtuber. A že či aj jemu to môže zničiť kariéru. Uvidíme. A teda, ja sa lúčim a čaute!